bardejovskej športovej hale Mier sa v piatok 10. marca uskutočnil dlho očakávaný koncert Infinity Rock Tour 2017. Na pódiu sa postupne predstavili kapely Rammstein Revival, Heľenine oči, česká kapela Alkehol a prítomných návštevníkov na záver do varu dostala populárna slovenská kapela INEKAFE. Viac ako štvrthodinový koncert sa vydaril a my vám prinášame krátky zostrih z celej akcie. Moja milá, opri obraničku, dám ti mošček, moja milá, dám ti na kvaričku, tvoja ho.
nám si veľmi rád, mne to je, za prvý ty nevíš. Všetkým, lečne, že končí naopak, všetko práve začína.